Tak, já předávám slovo na pokračování v dalším důležitém tématu profesor Clayton. Well, actually, I was hoping to go home. V skutočnosti som dúfal, že pôjdem domov. But the organizer told me, no, you can't go until you have explained beta-glucans. A povedal mi organizátor, že nemôžeš odísť, kým nevysvetlíš beta-glukány. Do you want to know about them, or can I go home? Chcete o nich vedieť, alebo môžem ísť domov? Yes, they want. To nemusím prekladať. Okay, well, we have a problem with bacteria. V skutočnosti máme problém s baktériami. I talked about the doctor who taught us about antibiotics, about how important they were. Ja som vám rozprával o tom doktorovi, ktorý nás učil o antibiotikách, že aké sú dôležité. But they are becoming less effective. Ale stále sú menej a menej účinné. Bacterial resistance to antibiotics is a major problem. Dnes je obrovský problém odolnosť baktérií voči antibiotikám. So serious that my colleagues who work in this area say that in 5 to 10 years' time we won't be able to do major surgery. Je to tak vážne, že moji kolegovia, ktorí v tejto oblasti pracujú, hovoria, že zhruba o 5-10 rokov nebudú schopní robiť veľké operácie. Without antibiotics, it will become too dangerous. Pretože bez antibiotík to bude veľmi nebezpečné. So then we have to look at things in a different way. A tým pádom sa musíme pozrieť na veci iným spôsobom. Why can't we simply improve the way our immune systems function? Prečo jednoducho nevieme zlepšiť to, ako funguje náš imunitný systém? Because when our immune systems have everything that they need, they actually are very effective. V skutočnosti, keď náš imunitný systém má všetko, čo potrebuje, tak je veľmi účinný. They can identify when a bacterium has entered the body and they know how to defend us against it. On dokáže rozpoznať, kedy nejaká baktéria vstúpila do nášho tela a veľmi účinne jej vplyv odstrániť. This is an immune cell, a very special one called a macrophage. Toto je imunitná bunka, veľmi špecifická, volá sa makrofága. They wander all around the body looking for foreign objects, such as microbes, and when they find them, they will eat them, they will destroy them. Tieto v podstate kolujú v celom našom tele a hľadajú nejaké látky, ktoré tam nemajú byť, a keď ich nájdú, tak ich v podstate ich zjedia, ich v podstate zlikvidujú. But in order for them to function properly, they need to have access to a very special nutrient. Ale na to, aby mohli fungovať, tak musia mať prístup k jednej veľmi dôležitej látke výživovej. A nutrient which only exists in a very small number of foods. Je to výživná látka, ktorá existuje vo veľmi malom počte potravín. Which is called 1316 beta-glucan. Volá sa to 1413 beta-glukán. This is not like the 1314 beta-glucan from oats. This is different. Toto nie je ako ten 1314 beta-glukán, ktorý je z ovsa. Tento je odlišný. The best source of 1316 beta-glucan is from yeast. Ten najlepší zdroj, je to 1416? 1316, pardon, beta-glukán je z droždia. Such as Saccharomyces cerevisiae. Toto viete. This is the yeast that we use to make beer. Hej, toto je droždie, ktoré používame na výrobu piva. So you haven't heard of Saccharomyces cerevisiae, but I'm sure you've heard of beer. Určite ste nepočuli o týchto názvoch, ale určite ste počuli o pive však. In the cell wall of these microorganisms you find the compound called 1316 beta-glucan. A v skutočnosti v tej bunečnej stene týchto látok nájdete práve ten 1316 beta-glukán. And for those of you who are chemists, you can see that this is a kind of carbohydrate. A tí, čo ste chemici, tak dokážete vidieť, že toto je určitý uhlovodík. But it is a very special carbohydrate. Ale je to veľmi špeciálny uhlovodík. When you eat it, you cannot digest it. Keď ho zjete, tak ho neviete stráviť. You cannot break this down into glucose or blood sugar. Neviete ho rozložiť do glukózy a dostať do krvného obehu. Instead, it is
picked up by very special cells in the small intestine and it is transported intact into the blood. V skutočnosti sú zachytené veľmi špeciálnymi bunkami vo vašich črevách a dostane sa to do krvného obehu. And it helps the macrophages to identify and kill bacteria. A pomáha to tým makrofágam, aby rozpoznali baktérie a zabili ich. So this is what happens when a bacterium enters the body. Čiže toto sa udeje, keď do tela vstúpi baktéria. The body has several defenses, and one of these is a group of molecules which are called antibodies. A existuje viacero takých mechanizmov a prvých z nich sú tzv. Antilátky, alebo ako by sa to... Antilátky, hej? OK. Dobre. Once that antibody has bound to the bacterium, it activates a blood protein which is called complement. Ako náhle sa proste táto protilátka uchytí na tej baktérii, tak to aktivuje v krvi, it's a protein? It's a blood protein, yeah. OK, je to krvný proteín. Ako? Komplement sa volá. Yes, Okay. yes. So this is a very complicated molecule, and what it does is it breaks down and it releases a cloud of small fragments. To, čo to robí, že v podstate to rozloží tú látku na také malé fragmenty. The macrophages can smell these small molecules. A tie makrofágy dokážu zacítiť tieto malé molekuly. And they will follow the path of where they came from. A oni nasledujú tú cestu, odkiaľ vlastne prišli. They move from a low concentration of these compounds to a high concentration. They move towards the site where the microbe is. Hej, oni sa presunú z miesta, kde je malá koncentrácia tých molekúl, na miesto, kde ich je veľká, v podstate sa dostávajú k tej baktérii. And the macrophage or neutrophil granulocyte will then bind to the complement. It forms a connection. A tá makrofága sa v podstate spojí proste s tým komplementom. Vytvoria spoločnú vec. And once this cell recognizes the complement, that immune cell will try to damage or kill the bacterium. A v momente, keď sa prepoja s tým komplementom, tak tá molekula sa snaží zabiť tú vec, na ktorú je ten komplement pripojený. But it doesn't do it very effectively. Ale nerobí to veľmi účinne. In order to function completely effectively, there is another receptor on the immune cell, which is called a beta-glucan receptor. A na to, aby to bolo oveľa účinnejšie, je tam ďalší receptor na tej celej molekule a to je beta-glukánový receptor. For the scientists here, this is the CR3 receptor. Pre vedcov z vás je to nejaký CR3 receptor. And when this receptor is also occupied by a beta-glucan, such as from yeast, then this cell becomes... Once this receptor is occupied as well, then the immune cell becomes much more effective at killing the bacterium. A keď je aj tento beta-glukánový receptor obsadený, tak tá molekula je oveľa efektívnejšia v tom zabíjaní tej baktérie. So, here you have, I'm sorry, this is jumping. OK, trošku preskakujem. First of all, the immune cells become much more aggressive at eating the bacterium. V prvom rade tie imunitné bunky sa stanú oveľa účinnejšími v požieraní tých baktérií. If you give the immune cells these beta-glucans, they start to eat many more of the pathogens. Keď dáte ten beta-glukán tým v podstate čistiacim molekulám, tak zjedia oveľa viacej tých baktérií, väčšie množstvo. So instead, the number of cells which are capable of destroying bacteria increase from 64% to 83%. Čiže množstvo v podstate tých molekúl, ktoré dokážu likvidovať tie baktérie, sa zvýšia zo 64 na 83%. And the number of počtom, pardon. And the number of immune cells which can eat more than one bacterium increase from
37% to 57%. A počet tých molekúl, ktoré dokážu požrať viac ako jednu baktériu, sa zvýši z 37 na 57%. Now that might seem like a very small difference, A možno sa vám to zdá, že to je malý rozdiel, but it makes a big difference to the host. ale robí to obrovský rozdiel u toho nositeľa. So these are mice, and what we do to the mice, we inject them with a bacterium, and then we measure levels of the bacterium in their blood for 3 days. To, čo robíme, je, že na pokusných myškách my tam proste do nich naočkujeme určitú baktériu a meriame množstvo tých baktérií v určitých časových horizontoch. Vidíte tam deň, 2, 3. These were mice which had no beta-glucans. Toto sú myšky, ktoré nedostávali žiaden beta-glukán. So their immune cells were not very active. Takže ich imunitné bunky nie sú veľmi aktívne. Sorry, this is very Prepáčte, toto je very unstable. veľmi nestabilné to je. Yeah. Okay. So you can see over 3 days the levels of bacteria remain the same. If we give those mice Vidíte, že počet tých baktérií zostáva zhruba rovnaké v priebehu 3 dní. If we give those mice 1,3,1,6 beta-glucans, levels of bacteria in the blood rapidly fall. Keď dáme tým myškám 1,3,1,6 beta-glukán, tak vidíte, že množstvo baktérií dosť dramaticky klesá. Okay, well that still doesn't mean very much. OK, ale to stále veľa neznamená. So let's measure it in terms of mortality. OK, tak poďme to zmerať z hľadiska úmrtnosti. In the animals which do not have beta-glucans, 90%. Yes, in the animals which do not have beta-glucans, all of them die. There is no survival. Hej, to znamená, u tých zvierat, ktoré nemali žiaden beta-glukán, ani jedno neprežilo. Všetky umreli. In the animals which have beta-glucans, 90% survive. U tých zvierat, ktoré dostávali beta-glukán, 90% prežilo. With another bacterium, it's very similar. Zero survival in the placebo group. Podobné je to s ďalšou baktériou, čo bol robený pokus. 0 prežitia v placebo And 80% survival in the group that had the beta-glucans. a 80%, kde naozaj dostávali ten beta-glukán. This is a test that was done with anthrax, which is one of the most dangerous of all bacteria. A toto je test, ktorý bol urobený s tzv. Antraxom, čo je v podstate jedna z najnebezpečnejších baktérií. The animals are injected with anthrax at day 0, and by day 6, 50% have died. A tieto zvieratá boli naočkované týmto antraxom a v 6. dni ich polovica umrela. The other group of animals was given these same beta-glucans. A tá druhá skupina bol jej poskytnutý beta-glukán In this group, 100% survival. a 100% prežitie. Against a bacterium so dangerous that it has been used occasionally as a biological weapon. A bolo to v prípade takej baktérie, ktorá je tak nebezpečná, že sa v skutočnosti používala ako biologická zbraň. So I won't talk about this, that's O too tom technical. nebudem hovoriť, lebo to je veľmi technické. Do you want to know about allergy? Chcete niečo vedieť o alergiách? Okay, again, It's a little bit technical. Znova, je to trochu technické. These are Th2 cells and Th1 cells. Toto sú v podstate bunky TH2 a TH1. And the important thing to know is that Th2 cells are very involved in allergy. A treba vedieť, že bunky TH2 sú majú veľkú spojitosť s alergiami. You need to have some, but it's important to have the right ratio of Th1 and Th2. Potrebujete mať nejaké, ale zase je dôležité mať správny pomer TH2 a TH1. Now, if you're eating these 1,3,1,6 beta-glucans, they stimulate a certain kind of macrophage, which then instructs the naive T helper cell to become Th1, which is anti-allergy. Keď máte dostatok toho beta-glukánu, tak to v skutočnosti spôsobuje, že tie makrofágy motivujú nejaké veľmi naivné tie bunky TH0, aby sa z nich stali bunky TH1. Oni sa pretransformujú. If you take the beta-glucans away, then this message is defective
And the naive T helper cells then become Th2. Now you have an allergy problem. A keď nemáte dostatok toho beta-glukánu, tak v podstate tá komunikácia od toho makrofágu v podstate vôbec k nej nedochádza a v princípe z tej TH0 sa stane TH2 a máte problém s alergiami. If you want to treat the problem, you simply put the beta-glucans back into the system and now you're forming Th1, which is anti-allergy. Keď chcete tento problém zvládnuť, tak znova tam dáte ten beta-glukán, čo spôsobí antialergickú v podstate zlepšenie. Now, allergy used to be very rare. Alergie zvykli byť veľmi zriedkavé. Because we used to eat large amounts of 1316 beta-glucan. Pretože my sme zvykli jedávať veľké množstvo 1316 beta-glukánu. Because we used to consume foods which had high levels of yeast. Pretože sme zvykli jedávať jedlá, ktoré mali veľmi veľký obsah droždia. This is what traditional unfiltered beer looks like. Takto vyzerá tradičné nefiltrované pivo. In about 1950, the brewing industry started to use ultra or microfiltration. Zhruba v roku 1950? In 1950. OK, zhruba niekde okolo 1950 začal ten pivárenský priemysel používať filtráciu, respektíve mikrofiltráciu. And so now we have clear beers. Takže teraz máme takéto priezračné pivo. The beta-glucans have almost all gone. Takmer všetok beta-glukán je preč. The other source of beta-glucans were organic fruits and vegetables. A ďalší zdroj beta-glukánu boli organické plodiny, ovocie a zelenina. So in these spots there is a certain amount of yeast which contains the same 1316 beta-glucans. Tam v tých fľakoch na tom ovoci je určité množstvo 1316 beta-glukánu. Je tam určité droždie, ktoré obsahuje to 1316 beta-glukán. But also in the post-war period after 1950 we started to use synthetic biocides which kill yeast. Ale zároveň po vojne, po druhej svetovej vojne sme začali v poľnohospodárstve používať syntetické látky, ktoré zabíjajú toto droždie a respektíve na tých plodinách. So now in America and Britain we have Walt Disney apples. Čiže teraz v Amerike a v Britsku máme Walt Disney jablká. And which look perfect. Ktoré vyzerajú perfektne. But the contamination, which was so important to us, has gone. Ale to znečistenie na nich, ktoré bolo pre nás také dôležité, je preč. This is really the explanation of why we have so much more allergy than we used to. Toto je v skutočnosti veľmi jednoduché vysvetlenie, prečo máme o toľko viac alergií, ako sme zvykli mať. And when you combine this with chronic inflammation, that explains why so many children have asthma, have conjunctivitis, rhinitis, dermatitis. This is the explanation. A tu máte vysvetlenie, keď tomu pridáte ešte chronický zápal, prečo toľko detí má rôzne prejavy, majú alergie, majú rôzne tie rozpoznávacie schopnosti porušené. So by adding beta-glucans, the 1316 beta-glucans back into your diet, you improve resistance to infection and you protect against allergy. They're two sides of the same coin. V skutočnosti táto minca má dve pozitívne strany. Vy keď pridáte ten beta-glukán do svojej potravy, tak jednak v podstate zabránite alergiám, ale zároveň v podstate aj pomôžete aj proti zápalom. So that was a very brief review of what beta-glucans do. Čiže toto bol veľmi rýchly prehľad toho, čo beta-glukány robia. I would like to show you some more information because they also seem to have some very interesting anti-cancer effects, but I now have to make a Zoom conference to Germany. Ja by som vám veľmi rád ukázal ďalšie obrázky, ktoré majú naozaj vplyv na ten protizápalový proces, ale ja musím teraz urobiť jednu konferenciu mobilnú s Nemeckom. It will take me 20 minutes, so I suggest we have a small break. And if you want to come back afterwards, then I will try and answer some questions. Bude mi to trvať zhruba 20 minút, takže navrhujem vám teraz znova ďalšiu pauzu. Ja sa potom vrátim a tí z vás, ktorí budete mať ešte chuť a odvahu, prídite a pokúsim sa zodpovedať vaše otázky. Thank you. Ďakujem.